Jarný večierok mesiac sa usmieval, keď som si má milá teba zamiloval. Prišiel som ku tebe prosiť ťa o tanec. Mladí vedia, ako sa tancuje. Vyvrtia, ako koho stihnú. Prišiel som ku tebe prosiť ťa o tanec. Boli sme prešťastní dievča a mládenec. Rokov sme veľmi pyšní, že sme dostali česť ako Slováci. Vo Vojlovici zase by sa vykonávala tanci. Do Banovice predstavujeme reviálne časti a chceme oznámiť, že do konca roka budeme jubilovať 150 rokov príchodu Slovákov do Banovic. Čo očakávate od festivalu? Očakávame pekný čas, nech sa všetci dobre bavia a nech domáci budú spokojní, že to bolo aj hosti, že bolo všetko OK. Ktorý folklórny súbor predstavujete? Janušíku. Sa vám páči tu na vo Vojlovici? Ste už unavení? Že sme veľa chodili, tak sme. Čo očakávate od festivalu? Výborný pocit bude, no nádame sa, že bude pekne. Takže trošku je, že náporné, že toto slnko nám, ale no vydržíme nejako. Držíme vám peste. Ktorý folklórny súbor predstavujete? Skús pivnici. Aké tance nám prinášate do Vojlovici na festival? No, hlavne už staršie tance, čo naši predkovia tancovali, tak to sa iba obrába a tak sa potom tancuje. Sa už unavili na karnevále? Trošku je príliš teplo, tak nie nám je ľahko. A čo očakávate od festivalu? No, máme nádej, že prvé miesto. Potkynať sa na javisku je zakázané. Vreskotať môžete, ak sa mýlite v krokoch, alebo ak sa vám text potáral. A škripotať zubami len v prípade, ak vám režisér dovolí. Už je všetko hotovo. Čakáme teda klobásu. Ste si ju zaslúžili. Zaslúžili. Nože gazda, nalej z toho vína. Nestačili sme ani po... Gazdina, bude tá večera? Bude.
pijete, my sme už všetko porobili. Domov ideme, na čím spať? Ale čo ešte poľno tu? Svička naša, ďakujeme vám pekne, že ste nám boli na pomoci. Aj my vám pekne ďakujeme a nádame sa, že sa na rok spolu zlazu vás uvidíme. Dovidenia, Roxedovci. Ďakujeme vám pekne.